Ľudia, vítam vás pri novom videu RC Matúš. Akurát teraz ideme od levelu 1 do 3 ničiť túto opičku. Trošku je čierna, lebo som si ho tu trošku takto hodila, ale však nevadí. Vlastne prvý level bude táto čižma motokrosová, že takto udupem, tak vám ukážem, že čo sa stane. V tých čižmách je dosť ťažké chodiť a tak. Potom druhý level bude tam ten bicykel. A inak niečo ku bicyklom ešte mám aj BMX-ku. A keby ste s ňou chceli nejaké video, tak napíšte do hociakého videa do komentov, lebo YouTube mi niekedy zakazuje komenty, tak ešte uvidím, že či aj na tomto videu budú. Tak na hociaký video napíšte koment. Tak, OK. Vrátime sa ku veci a tretí level bude tam tá 110 CRF-ka, Honda, proste prejdem, Leximankyho. Podľa mňa sa totálne rozbije. Podľa kameramana teda sa iba takto spoločí a úplne v pohode bude. Však uvidíme. Ideme ho udupať. Tak som zvedavý, lebo podľa mňa toto mu dá dosť veľký damage. Kúknite. Ty vole, ľudia, normálne sa čudujem, ešte poviem počkať. Kamo, to je fakt asi nezničiteľná opica. Je len špinavý, normálne sa na to zažala už svetla. Ale žije, takže možno to prežije. Kameraman nás nemal pravdu, ľudia, aj. My sme si dali stávku. No, nevadí, ľudia. Idem tuto pre bicykel. Prepáčte, chvíľku to bude trvať. Tak. Idem najhor. Idem ho prejsť už. Toto mám iba taký bicykel, že najdlhšie trasy. Inak mám BMX-ku stále. Takže teď budete hlasovať. Natočím aj s BMX-kou video. Teď takto ho prejdeme krásne. Ešte raz ho to prejdeme pre video však. A skúsim na ňom robiť aj toto. Ja by som vám aj ukázal nejaký triček, ale s čižmami sa strepem. Tak, ľudia, normálne som počul nejaký zvuk. Asi preto, lebo mám mokré plášty. A guma alebo gumo je také, že chápete také zvuky toho by, tak už idem zaparkovať bicykel. Tak. A na radu prichádza štvrtý level. Čiže vlastne tretí, ale to nevadí. A Leximanky totálne dostala, ale on to prežil. Ľudia, že kameraman asi bude mať pravdu. To je úplne zle, keď bude mať pravdu. My sme si dali stávku. No, pozrite. Všetko prežije, nič s ním není znovu. Teraz som sa naštval. Takže dostane kuča páča od motorky. Tak toto plištím a ideme na to. Ešte si tu zapnem korotnačku. Dám si príľbu a uvidím, či to prežije. Keď to prežije, tak fakt som taký z toho, že som prehral sásku. Tak nevadí. Je asi nejaký cyklista okolo, nevadí. A inak ľudia, keby to neišlo naštartovať, moja motorka, mám zlú slabú baterku, tak teda nevadí. Možno to dlhšie budem štartovať. Keby to vôbec neišlo, tak to nakopnem. Hello. OK, ľudia, tak zapneme motorku. Ľudia, išli naši kamarádi okolo. Hodím na jednotku.
Takže rýchlo sa ideme pozrieť, ako je na tom Flexmarky. Čo najrýchlejšie, lebo ja som fakt zvedavý. Takže kúkneme sa na to. Som najzvedavejší asi, lebo kameraman a vy ste to celé videli. Takže má tu iba pár vecí zašpinených, ale on je v pohode. Motorka váži tak 77 kg, takže nebolo to až také pre Fleximankyho. Ale ľudia, on to prežil, takže GG, prehral som sásku. Nevadí, čus.